Sú desiatky ciest vedúcich do Santiaga. Všetky končia pri rovnakej katedrále, no každá je iná. Bude vždy taká, ako si ju nastavíš vo svojom vnútri. Stíš sa, poddaj sa jej a ona ti pripraví zážitok, o akom si nesníval. Najskôr to malo byť bežné portugalské Camino z Porta do Santiaga. Potom som zatúžil začať vo Fatime a nakoniec prišla otázka: a prečo to už nespraviť celé z Lisabonu? Je teplý májový podvečer. Práve som vyšiel z malého penziónu pod Lisabonským hradom a chystám sa objavovať mesto. Mám na to dnešný večer a zajtra celý deň. Začínam na námestí Praça do Comercio. Z jednej strany more, z druhej rušná Rua Augusta. Tu sa motám celý večer. Za tento čas hádam aj 10-krát odmietam ponúkané drogy. Zvláštne. Tento zvrátený biznis vnímam exoticky a dotvára mi atmosféru večerného mesta. Choré, viem. Ráno si ešte chvíľu užívam pohodu námestia Praça do Comercio. Potom nasadám na autobus do štvrtý Belém. Ťahá ma tam kláštor Hieronymitov a nábrežie s Belémskou väžou. Pred kláštorom to vypadá na stretnutie národov. Rada dnu, rada von. Prvý dojem je veľkolepý. No ten Babylon vnútri mi teda vadí. Snažím sa byť v tom dáve chvíľku sám, no je to ťažké. Asi sa pôjdem prejsť po tom nábreží. Z tohto nábrežia sa kedysi vydávali portugalskí moreplavci na svoje objaviteľské cesty. Nábrežie končí impozantnou Belémskou väžou, zapísanou v zozname UNESCO. Snažím sa ponachádzať presne tie miesta, čo som si vytipoval ešte doma. Teraz je na rade vyhliadkový výťah Santa Justa. To je to tmavé čudo tam vzadu nad strechami. To je náhodička. Hore je práve slovenská výprava a tak chvíľku počúvam. A tu máte dole tie námestia Rosiu, jednu, druhú, také tie vybraté námestia, toto je vlastne divadlo a tam je to ďalšie námestie. Tam je Kúsok vedľa sú ruiny karmelitánskeho kláštora, malé námestičko a úžasná pohoda. Na rade mám Lisabonskú katedrálu. Má skromnejšiu výzdobu, ale je to taká normálna chrámová atmosféra. No a toto úžasné miesto som objavil iba náhodou, keď som hľadal kostol svätého Jakuba. Tu by som vedel stráviť celé hodiny.
Ako posledné miesto si nechávam hrad svätého Juraja. Zámerne, kvôli večernému výhľadu na mesto a more. Úžasné. Presne takto som si to predstavoval. Týmto podmanivým pohľadom na mesto a sochu Krista nad zálivom sa pomaly lúčim s podvečerným Lisabonom. Slnko je už dosť vysoko, keď z Lisabonskej katedrály vychádzame 4 pútnici. Ja sa po chvíľke odpájam ku kostolu svätého Jakuba. Tu je oficiálny začiatok Svetojakubskej cesty. Kostol je síce zatvorený, no i tak si vypýtam požehnanie a môžem vykročiť. Stále kráčam po nábreží. Horko, je okolo 11 hodín a predo mnou je najväčší európsky most. Dnešnú etapu som si naplánoval do Alpriate. Je to príjemných 23 km a je tam vlastne aj jediné alberge v rozumnej vzdialenosti od Lisabonu. Má síce len 10 postelí, no neverím, že by z Lisabonu išlo viacej pútnikov. Máme 12:30 lisabonského času, 15 km, horko ako v Afrike. Za chvíľku si dám prestávku. Cestou kráčam sám, iba občas sa nakrátko pripojím ku mine z Dánska. Spolu vchádzame aj do alberge. Prvá mina dostáva posteľ, poslednú voľnú. Smola, som 11. Recepčná sa ešte ľutostivo pýta, či náhodou nie sme spolu, no mina rýchlo odpovie, že nie a som jasný. Dávam hlboký nádych a sklesnuto odchádzam. No čo už, asi to malo byť tak. Je podvečer, pomaly 5:30 a ja začínam ďalšiu etapu. S týmto som teda nerátal. Kráčam veterným údolím rieky Tejo. Miestami sú chránené močariská a tak tu postavili takýto vysutý chodník. Chodník v steblách trávy. Keď natráfim na tento deravý prístrešok, definitívne končím a už aj vybalujem veci na bivak. No nevydržím to ani pol hodiny. Nárazový vetrisko je tak silný, že sa mi to nedá ani len najesť. A tak znova kráčam a kráčam, príde tma, potom aj polnoc, no to už som na okraji Alhandry. Tu by mali byť bombeiros, hasiči. Mám šťastie. Po únavných 43 kilometroch sa mi otvárajú vráta na požiarnej zbrojnici. Krásny deň. Nebyť tých bolestivých plusgierov zo včera, aj si pospevujem. Silný vietor ani dnes neutícha. Do očí mi narážajú ostré čiastočky prachu z vypránutej zeme. Bez okuliarov by som bol vyradený z prevádzky. Pred Azambujou kráčam s Petrom z Austrálie. Ide až do Santaremu, to je 33 km a to by som dnes nedal. Kráčanie je stále bolestivejšie a tak sa rozhodujem prespať tu v Azambuji. To ešte netuším, že putnická cesta má so mnou iné plány. V meste nič voľné, ďalej nič, ešte ďalej nič. A tak chtiac, nechtiac dokrývkam večer do toho Santaremu predsa aj ja. Z viacerých plusgierov mi ide hnis. Niet pomoci, beriem penzión a zostávam na 2 noci.
V Santáreme som opustil trasu centrálneho kamína a pokračujem po Camino Teo, aby som neobyšiel Fatimu. Ideš so mnou? Čo? Ideš so mnou? Bobino, Izabela, otoč sa, no. No, to som hľadal. Odpočinok, paráda. No zober si. Zo Santáremu to mal dnes 15,3 km. To by mi aj stačilo na moje otlaky. A dáme ešte kúsek pôjdem. Dnešnú etapu končím v Arneiro. Fatima e Tomar. It's my father. Aha, ok. E de taverna de wine red wine. Som hladný ako vlk, no dnes je nedeľa a všetko pozatvárané. Nakoniec som vďačný za 2 porcie opečených chlebov a pivo. Chleba a pivo. Cítim sa ako chudobný stredoveký pútnik. Celkom ma to povznáša. Casa do Adro, tam som dneska spal. Odtiaľ to je do Fatimy 35 km. Kráčam troška krivkajúc. To neviem, čo je, ale možno, že sa blížim práve do Monsanta. Miestny som rád, isto pýta na chlast. Alebo že by bol naozaj nudný? Ako to mám do čerta vedieť? No viem, že bolo povedané, to pomôže mojim najbiednejším, nepomôže. To bude ono. Za mnou ostáva Monsanto. Do Fatimy to je asi 25 km a je 10 hodín. A fučí. Vpredu je horský hrebeň Serras Aire Candeiros. Potom bude jedno údolie, za ním znova hory a už bude Fatima. To je pohodička. Bežne nefajčím, ale teda niekedy tá jedna zapasuje. Mestečko Minde, za chvíľku tam budem. Mám výšku 618 metrov. Holding my breath, still carry on, trying to keep my feet on the floor. My muscles tense, my face in sweat. I'll do my best or I'll be dead. Traces on white. Takto pohodovo sa mi už dlho nekráčalo. Všetko je dnes ako si super. Počasie, krajina, čas, penzión rezervovaný a Fatima na skok. Mám rád olivovníky, neviem prečo, ale tie stromy ma priťahujú. Do Fatimy idem prvýkrát. Som nedočkavý, čo uvidím ako prvé. Úchvatné. Trasa kamína prichádza priamo do impozantného sanktuária.
cítim radosť a pokoru. Také zvláštne ticho. Ako si samovolne porovnávam s Lurdami. Takto pred rokom som tam začínal svoje prvé kamíno. Inak, ľudí sa mi tu zdá pomenej ako v Lurdoch. Vo Fatime zostávam nasledujúce 2 dni. Chcel by som naplno prežiť pokoj a atmosféru tohto milostivého miesta. Kráčam do bazíliky Najsvätejšej Trojice. Vnútorné priestory sú ohromujúce, úplne sa tu strácam. Vraj 4. najväčší chrám na svete. Na druhom konci Fatimy, celkom za domami a ruchom aut, sú tiché miesta spojené s históriou detí a zjavení. Tam sa dá stráviť niekoľko krásnych hodín. Miesto jedného zo zjavení Panny Márie. Rodný dom svätej Lucie. Cez deň býva otvorený, no už je 7. Bránka na dvor nie je zamknutá a tak tam vo všetkej slušnosti vklznem. Spiritualita tohto milostivého a premodleného miesta ma presahuje. Teraz môžem byť jej súčasťou aj ja. O 9:30 večer začína v kaplnke zjavenia posledná bohoslužba. Táto býva spojená so sviečkovou procesiou. Pridávam sa ku slovenským pútnikom a s hrdosťou počúvam Otčenáš v materinskom jazyku. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Ráno pozerám mapu. Potrebujem spraviť prepojku cez Camino Nascente do historického tomaru ležiaceho na trase centrálneho kamína. Trasa vedie nehostinnou krajinou aj relatívne málo používaná. Naplnený vnútorným pokojom z Fatimy, vykračujem do pustej krajiny. Je pekelná horúčava. Nevidím jediného putníka, za to ale 2 hadov. Odo mňa až po obzor len samé kriaky. Zásoba vody mi došla už v polovici trasy a tak nedočkavo vyzerám, kedy uvidím strechy Fundgalvazu. Tam by som rád prespal. Konečné domy.
Prvé kroky ma vedú rovno do krčmy. Tak dehydrovaný som hadám v živote nebol. Na ulici oslovujem chlapíka a ono to je práve majiteľ kľúčov od alberge. Náhodička. Yeah. Yes, really. When you were living in Fatima, I met you. Yes, I remember now. Alberge je priamo v budove kostola. Chlapi mi dajú kľúče, ukážu, kde ich ráno nechať a viacej ich nevidím. Krásny príklad dôvery. Nepýtali ani žiadny doklad. It was only 1 or 2 people, and now only at Sunday. Oh, okay. Úplne sám v celom alberge. Pokyny v slovenčine, krabica vína, plná chladnička a to všetko v alberge za 5 eur. V diaľke vidím siluetu starého rímskeho akvaduktu. Aj kvôli nemu som si vybral túto trasu. Tady Alto Camino určite nevedie. To len od samej radosti robím hlúposti. To si chlapi občas potrebujú niečo dokázať. Tento legendárny templársky kláštor je hlavným dôvodom, pre ktorý som nechcel vynechať Tomar. Hlavnú kaplnku postavili templári ako kópiu Božieho hrobu v Jeruzaleme. Sanktuárium. Tu sa nedá nič, len rozímať a úžasnuto pozerať. No, toto je zrejme kláštorná jedáleň. A sme v kuchyni. Na námestí je hodne cez 40. Utekám sa skryť do alberge a podvečer stíham aj kostol. No, to vypadá, že sa tu pripravujú na nejaký sviatok. Večerám na námestí a popri tom sledujem, že pri kostole sa čosi chystá. Už som to vyzistil a rád sa pridávam do večerného sprievodu. Je dojímavé, ako si tu vedia takto pompezne osláviť náboženský sviatok. To u nás nehrozí. No na druhej strane, kostoly vydávam poloprázdne, mnohé sú zatvorené. Je sobota ráno 6 hodín, keď odchádzam z Tomaru. Na picne, veď to je mina. Už som na ňu skoro aj zabudol.
To alberge za Lisabonom má už dávno odpustené. Bye. Úžasné, ako v rajskej záhrade. Za Tomarom je Camino o čosi rušnejšie. Stretávam nových putníkov, s niektorými sa pravidelne mývam. Hi, Americano. Aj Slovakia. Bye. Thank you. I count on one thing. The same God that never fails will not No, fail. tento vpredu by mohlo byť Anxiao. Tam dneska zostávam. Takže toto je ono. No a už som dobehol oboch kolegov z New Yorku. Americano. George je Portorikánec a Bay je z Hongkongu. Go. Now you won't fail me now in the waiting. The same God who's never late is working all things out. Takéto chodničky má asi každý pútnik rád. Tu sa môže ponoriť do myšlienok alebo aj odriekavať modlitbu. Holding my breath, still carry on, trying to keep my feet on the floor. Rád by som si aj posedel, ale odpočinok na slnku je únavnejší ako samotné kráčanie. I'll do my best or I'll be dead. Je čas siesty. Domáci sú poskovávaní v kamenných domoch, no pútnikovi musí stačiť tôňa stromu. A mne k tomu ešte Honza Nedvěd z mobilu. Pred Condejsou nachádzam samoobslužné prírodné alberge, no nevidím tu žiadneho pútnika. Chvíľku posedím a idem pohľadať niečo do Condejsy. Hlavné, aby bola sprcha. Aqua. No jo. Toto som potreboval. Cestu poloprázdnym vidiekom si užívam. Nemusím tu riešiť každodenné živobytie a takto vnímam romanticky. Je mi jasné, že tetka, od ktorej som práve pýtal vodu, to bude vidieť inak. Ako sa blížim ku Coimbre, trasa Camina stále viac a viac využíva verejné cesty. Zažívam vôbec prvý dážď od začiatku putovania. Vôbec mi nekazí náladu. Hneď na kraji mesta odbočujem nakúknúť do kláštora svätej Kláry. Bože, tu je zlata. Na nádvorí kláštora znova stretám starých známych. Celá Coimbra je pod nami. Sé Velha je hlavná katedrála v Coimbre. Alberge mám hneď vedľa schodov za katedrálou. Vybálim sa a idem von. Chcem si pozrieť slávnu univerzitu, botanickú záhradu a potom sa len tak túlať mestom.
entrance is free or free. Coimbra je veľké a krásne mesto. Niektorí pútnici tu zostávajú na 2 noci. Pod tými eukalyptami je skutočný bordel. Tá kôra padá dole a k tomu tie rebrá. No ja by som tam nestúpil zo strachu, že je to semenište hadov všetko. Je to radosť kráčať zavčasu ráno, keď mestečka ešte spia. Je chladno, je pekné počasie. Občas mi kríže pripomenú starú autohaváriu. Portugálci si vôbec nerobia problém s nejakými prechodmi prechodcov kvôli kamínu. Krížom cez križovatku ide značka. Alberge Svätý Anton. Tu by som mohol dnes skončiť. Nakoniec sa mi ale zdá 20 km ako si málo a tak idem ďalej. Už po pár kilometroch to ale horko oľutujem. Spúšťa sa vytrvalý dážď. Po 2 hodinách člapkania mám premočené úplne všetko, najviac topánky. Voda sa dostáva aj do batoha a toho mám v nepremokavej pláštenke. Bol to ťažký deň. 42 km sme alhali do Albergárie a väčšinou v daždi. Keď som sa vyzimení konečne tešil na teplúčky spacák, našiel som aj ten premočený. V tú noc som sa klepal pod požičanou dekou. Po včerajšom daždi takto vypadá eukalyptový les, no a znova začína pršať. Kým som stačil vytiahnuť bundu a pláštenku na batoh, tak som bol mokrý. Trasa ponúka neustále striedanie krajiny. Prechádzam malými mestečkami, osadami a aj zaspatým vidiekom. Všade si všímam pomerne honosné kostoly a do každého sa snažím vklznúť. Pokiaľ sa dá, vždy si vyberám nocľahy v cirkevných zariadeniach. Mávajú síce prísnejšie regule, no cítim sa tam nejak pohodovejšie. V kostole vo Vergade sa mi ale podarilo strápniť. Skúšam vojsť, dvere zamknuté a tak zatrepem, ale riadne. A ono vybehol kňaz. No vidiac pútnika zobral ma dnu. Po krátkej modlitbe mi niečo urputné núkal. Nerozumel som, ale napadlo ma, že isto príjmanie. Tak som súhlasil a šli sme. Pri malých dverách zastaneme, pozriem a hanbím sa ako pes. Stojíme pred toaletou. Ale som odtiaľ mazal. Kúsok pred portom prichádzam do Alberge v Grio. Nemožné, veď to je Peter z Austrálie. Kráčali sme spolu pred takmer 3 týždňami. Na recepcii sa zoznamujem s Evou zo Zakopaného. Naše cesty sa odteraz budú troška prepletať. Prešla Orla preč? Neverím. Ukáž fotku. Pokażę. No, ja lubię chodzić. Všetko je v porte poobsadované. Putník z Brazílie vie portugalsky, kľúča nám volať niekde ešte. Večer sme skúšali nájsť v porte niečo voľné, no beznádejné. Nakoniec som sa dovolal do domu milosrdenstva. Mali ešte voľné vďaka tomu,
že neberú telefonické rezervácie. Musíme sa teda ponáhľať. Príchod do Porta je z tej najkrajšej strany, no na filmovanie niet času. Vrátim sa sem po ubytovaní. Dole v meste je blázninec. Začína futbalové finále Portugalsko-Holandsko. Po ubytovaní idem s Evou do mesta. Predzápasový ošial do Lieha aj sem hore na väžu. Aké ticho zrazu? Celkom iný svet. Ku hlavnej katedrále, ktorá je nad mestom, vedú schody. Do katedrály nás služba nevpustí, no nakoniec nás tam prevedie kňaz. Stačilo vysvetliť, že sa ideme modliť a nie fotiť. Tak, a som znova na druhej strane rieky. Užívam si scenické výhľady na Porto a rieku Rio Douro. The same God that never fails will not fail me now. You won't fail me now in the waiting. The same God who's never late is working all things. Tento most je vraj dielom toho istého konštruktéra, čo navrhoval Eiffelovú väžu. Yes, I will lift you high in the lowest valley. Yes, I will bless your No toto je úžasné. Takto zdobený chrám som ešte nevidel. To je sen toto. A oni tu zakážu fotografovať. Sabido que te amaba cuando he visto que tardabas en llegar y sentí desvanecer mi indiferencia al temer que no volvieras nunca más. Je už 8, musím späť do alberge, podáva sa večera. Toto stojí za záber. Menu na večeru v cene 5 eur. Dobrú noc. Ráno opúšťame Porto aj vnútrozemie. Ďalej pokračujeme pobrežnou trasou. Mám zámer zo 2 dní kráčať povedľa mora a vo Vila do Conde sa vrátiť do vnútrozemia. Eva plánuje ísť povedľa mora ďalej. More je celkom príjemná zmena. Jediné, čo mi zatiaľ vadí, je ten trvalý nepríjemný vietor. Prvú noc po Porte zostávame v Labrudže.
Domáca tu je nejaká citlivka. Vetrá a vetrá. Too many people breathing. Okay, I just need your credentials. Ráno vymyslím skratku, no nepodarí sa a končíme v poli. Eva frfoce, nech. Pred nami asi 5 km je Vila du Conde, no a tam by som mal potom odbočiť na vnútrozemskú cestu. Už mám mora, piesku aj vetra dosť. 2 dny stačili. Teším sa znova na vidiek, mestečka a lesy, tam som doma. Eva nechce kráčať sama a chce, aby som pokračoval po breží. Eva ešte skúša presvedčiť ma na pobrežie, no ja som rozhodnutý. Toto je moje kamíno, môj príbeh. Pôjdem, ako som si naplánoval. Musíme sa rozlúčiť. Áno. Ja ide do Viana di Castello a potom ide na Central. Ešte pohľad na Vila du Conde a popod malebný akvadukt sa púšťam smerom do Ratés. Tak, znova vo svojom prostredí. Tu sa cítim dobre. Recepčný v Ratés mi dobrosrdečné rady zmeniť kredenciál. Môj krásny slovenský mi vraj v Santiagu neuznajú. No ja viem svoje a nemám strach. Večer ešte chvíľku pozerám vysvietený kostol a námestie. Neviem, na vianočnú výzdobu to nevypadá. Idem spať. Ráno v kuchynke pozerám citáty a kresby pútnikov. Jedna tabuľka je prázdna, skúsim aj ja niečo pridať. Hľadaj pokoj a nájdeš Boha. Ďalšie mestečko, ktoré je po ceste, je Barcelos. Tam neostanem, lebo to je len nejakých, neviem, 14 kilometrov, alebo koľko. A kdyby ja ti musel kolik udělá ti dodževané díti, ty bys nemusela košiličku šíti, bez jahel a níti. Tvoje matánu dělom plúvam, ja tu si dáme pol hodinku prestávku. Na tejto polievke som v lani prežil celé francúzske kamíno a teraz ju často vydávam aj tu, vraj Galíciska. Neviem, nevypadá vždy rovnako. Galo de Barcelos, slávny barcelovský kohút, je jedným zo symbolov Portugalska. Fazula alebo nejaké neznáme ovocie.
olivy. Tú fazulu vyskúšam, lebo čo to je. Vypadá to ako obrovské lentilky. Toto. Chutí to ako taká celkom nedovarená fazula alebo cicer. Ale je to dobré. Vôbec neviem, odkiaľ tá hudba ide. Niekoľko celých kilometrov riešim záhadu hudby, ktorá ide akoby to kúsok odo mňa. No nič tu nie je. Až potom kus za lesom vidím dedinku a je to jasné. Zajtra majú slávnosť, dali repráky na kostolnú väžu a teraz ich testujú. No, kde to sme vlastne? Ceara a potom Ponte de Lima. To je kapusta, z ktorej robia tie biele zeleninové polievky. Vraj by to mala byť galícka kapusta. Neviem isto. Nie som sám, čo zíza dole. Pranie v potoku a bielenie pradla na slnku si nepamätám ani z detských rokov. Pravý vidiek. No to je krásna alej teda. Krásna. No a som pri alberge. Ale že vraj bude otvorené až o 3:00, a je 1:30. Vidno, neudržiavaný kostol, zatvorené. Dobře je, mamičko, že byl táta s náma. Mohl jsem se s váma oběma probozet do rána. Na tomto úseku do Rubiaes to vypadá, že Camino dosiahne svoju najväčšiu výšku. Keď budem hore, tak sa pozriem, koľko to ukazuje. Od rána stúpame. No, toto ukazujú moje hodinky, ale som ich nenastavoval, aktuálny tlak, takže môže to byť plus minus. Buen camino. Buen día. Camino. Buen día. Buen día. No, ty si nejaký anielik, alebo čo? Ale ty nebudeš anielik. Ty si svätý San Pajo. Ty budeš nejaký učenec alebo teológ, keď máš knižku. Tak požehnaj aspoň moju cestu. Ahoj. Ale je krásne ráno dnes. No vlastne ako aj všetky rána sú krásne. Lezli by sme spolu, spadli by sme dolu, byl by konec všemu. Tuj? Tuj, Valencia 8. Aha, yes. 8 y 2 más. This is albergue? Sí, sí, very nice. Ajá. Mañana 31, más 25 y 25, dos iguales. Dobre, súhlasím s tebou, aj keď neviem s čím. Španiel. Má dlhé nohy, kurník kráča pomaly a stále je predo mnou.
Je tu nejaký hradný kopec, lebo čo? Idem už cez druhú bránu. Trojvrstvové hradby a priekopy. Teraz idem do tretej brány. Prichádzam do Valencii, posledného mestečka na území Portugalska. Za ním bude už len rieka a španielské Tui. To bude nejaký biskup. Svätý Teotónio. Pekné. Krásne trojoltáre. Tak som vo Valencii na námestí. Objednal som si moje klasické jedlo, polievku, šalát a pivo. A teraz opúšťam hradný kopec, takže znova cez hradby sa prejde. Hneď za Valencou prechádzam hraničnú rieku Rio Mino a ocitám sa v španielskom Tui. Vchádzam do uličiek starobilého mestečka a hľadám alberge. Ulice sú pusté a dýchajú stáročiami. Som pri nejakom kostole. Toto mesto ma uchvacuje. Prišiel som do iného storočia. Večerám na malom stredovekom námestí a rozmýšľam, čo všetko tieto múry už videli. Možno, že práve tu, kde teraz sedím, stála niekedy šibenica. Kto vie? Toto je alberge v Tui. Je to areály starého kostola. Tu je kostol. To vlastne bolo kedysi fará a predtým ešte nejaký seminár. Spätný pohľad na Valencu a rieku Rio Mino. Po prechode mosta vzadu si bolo treba zmeniť čas. O hodinu dopredu. To som samozrejme nespravil a tak mali na recepcii zábavu. Je to tu zaujímavé. Krajinu za Tui tvorí romantický vidiek s tichými meditatívnymi úsekmi. Nestretávam tu takmer žiadnych pútnikov. No a toto je hlavná ulica mesta Oporino. Tu dnes zostávam. Je také stredné veľké mesto, pekné. V Oporine je takéto alberge. Človek má súkromie, ale je to také neosobné. Vôbec neviem, či tu kde si vedľa nespia nejaký známy. Zatiahnem sa a nikto o mne nevie. Páčia sa mi tieto hlboké citáty. Človek spomalí, prečíta a na pár minút si zamestná myseľ. Ja nejsem typický pilgrím, jo. Tak to je pán Vláček. Putuje si vlakmi po Európe a občas sa aj kúsok niekde prejde. Faro, Lagos, Lisabon. Ráno pokračujem okolo zálivu do mestečka Calais. No názdar. Tu na ulici sa znova stretám s Evou. Už nie je sama, kráča s Loretou z Litvy. Loreta kráča za zdravie chorého syna. No celú cestu klaje a tomu teda už vôbec nerozumie. Pred Pontevedrou odbočujeme na alternatívnu trasu Espiritual. Takto bývajú označené tichšie meditatívne úseky, ktoré sa vyhýbajú rušným miestam a doprave. Pre mňa je to vždy voľba číslo 1.
V Pontevedre čakáme na otvorenie alberge. Prišla aj miestna televízia a vyrába si z nás nejaký šot. I don't have a hand. Yes, I understand. Aha. Na Camino wszystko wolno. Palić, pić piwo i jeść kiełbasę. Nie. Tak. Na dovolenke všetko možno, ale nie Camino. Na Camino wolno, bo jestem zmęczona i ja muszę zjeść kiełbasę. Ja nie paliłam przed Camino. Bocata también, las mochilas ahí perfectamente descansadas, sí, porque realizan todo ese percorrido longo, bastante. Pridala sa k nám ďalšia polka a spolu hľadáme bazíliku Panny Márie. Santa Maria. Je to zážitok. Škoda, že je tu zákaz fotografovania. Za mestom dievky nechávam, nech si pagavária parusky a ja si zas užívam ticho a pohodu etapy do Caldas de Rey. Znova sa stretávame až večer v kostole. The same God that never fails will not fail me now. You won't fail me now in the waiting. The same God who's V Padrone je alberge ešte zatvorené a tak sa pridávame ku skupine mladých poľských pútnikov. Słowa Twego, zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Gospa Majka moja. Pri káve na námestí sa stretávame ešte raz. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja Ty. Gospa Majka moja Ty. Zdravo, králice míra. Zdravo, Maria. Zdravo, Maria. Do zobaczenia. Okay. Oproti je kostol svätého Jakuba s kameňom, o ktorý mala byť ukotvená loď, ktorou doviezli pozostatky svätého Jakuba do Španielska. Neviem. Som k týmto artefaktom nejak opatrný. Ráno ešte za tmy vychádzame do poslednej etapy. Pred nami je Santiago. Santiago, 10 kilometrov aj čosi. Takže toto je prvý pohľad na Compostelu, ale vidno len nejaké také predmestie. Katedrála je tam vzadu, v údolí za tými žeriavmi. Zaujímavé. Vôbec sa nezdá, že teraz som iba nejaké 4 km od katedrály. Slávnostný okamih sa blíži.
Sme 300 metrov pred katedrálou. Oh my God. Oh my God! A po roku prichádzam znova na staré známe námestie pred katedrálu svätého Jakuba v Santiagu. Je 11 hodín. Na katedrále už nevidím lešenie, ako to bolo pred rokom. Prichádza aj Eva. Aha, ďalší známy z cesty. Hello, welcome. Congratulations, congratulations. And the end of our way. Tu vas bien? Yes, yes. To sú dvaja Švajčiari, s ktorými sme sa cestou stretávali dosť často. A później Poland. Bye bye. Po zaregistrovaní zostávam v pútnickej kaplnke a v podmanivej tajzej hudbe si nechávam odoznievať uplynulých 32 dní. Je po polnoci. Pomaly odchádzam do alberge, no život na uliciach pokračuje ďalej. Vnútro katedrály je ešte stále v rekonštrukcii. Pripravujú ju na slávenie svätého roka. Omše sú presmerované do okolitých kostolov. Pokloním sa pred pozostatkami svätého Jakuba a odchádzam na omšu. Pred kostolom svätého Františka je riadna fronta. O 12. začína pútnická bohoslužba. Vôbec som si neuvedomil, ale dnes je vlastne sviatok Božieho tela. O 8:30 začína procesia Corpus Christi. Vedie medzi dvoma bránami katedrály.
sin duda alguna traemos el dolor. Oslavy sú aj po jednotlivých námestiach. Pred odletom mám ešte pol dňa voľna. Túlam sa zákutiami, spomínam a lúčim sa s týmto magickým mestom. Pomaly končí jedna z mojich ciest do Santiaga. Bola to obyčajná cesta alebo výnimočná. Mne stačí, že bola taká, akú som si vysníval a na akú som sa nastavil vo svojom vnútri. Buen camino.